Divadelná fakulta Vysokej školy múzických umení organizovala v dňoch 18. až 23. júna 2010 v poradí už 18. ročník Medzinárodného festivalu divadelných škôl pod názvom Istropolitana 2010. Celý projekt už dlhoročne zastrešuje prodekanka Vysokej školy múzických umení pani Svetlana Varadzinová. Pani Varadzinová, povedzte nám, čo je Istropolitana. Istropolitana projekt je vlastne medzinárodný festival divadelných vysokých škôl. To znamená, že je to festival, ktorý dáva dokopy divadelné školy na tej univerzitnej úrovni z celého sveta. A samozrejme, že má taký ako prirodzený fokus. Čo Istropolitana znamená pre vás? Pre mňa osobne? Veľmi veľa. Ja som začínala ako študentka v nejakom 92. a to bola prvá taká Istropolitana, ktorá bola zrazu iná, lebo v tom revolučnom roku, v tom 90. nebolo toľko času na jej prípravu, keďže vlastne to všetko tak a VŠMU bola jedna z tých škôl, ktoré v podstate boli vlajkovou loďou, hej. A v tom 92. to bola vlastne taká prvá Istropolitana, ktorá sa robila v takom tom otvorenom, veľmi demokratickom priestore. Bolo tu 22 škôl, to si ako neviem predstaviť, ako to vtedy vlastne tá vrchnosť organizovala. A ja vlastne od toho 92. nejako tou Istropolitánou žijem, skrátka. Čiže potom ako doktorantka, teraz ako pedagóg, de facto ako prodekan, ktorý to má v pracovnej náplni. Organizuje sa Istropolitana každý rok? Je to tak veľké podujatie, že to má dvojročnú periodicitu. Jednoducho pri bežnej prevádzke školy by sme neboli schopní každý rok podobné podujatie zorganizovať, pretože keď to ja rozmelním na čísla, tak ono to trvá vyše týždeň a my tu máme do 500 ľudí skrátka z celého sveta. Čo je cenou, čo je odmenou, satisfakciou pre týchto študentov? Máme 4 ceny. Hlavné je to cena za najlepší herecký výkon v mužskej a ženskej kategórii, cena za divadelný počin, najlepšia inscenácia a potom je to Grand Prix, to je divacká cena, pretože robíme všeľudové hlasovanie, ktoré sa istým prepočtom, istým vzorcom preratúva a v podstate to my vnímame ako takú najväčšiu cenu a vždy všetci majú aj najväčšiu radosť, lebo to je ako všeobecne potom považované, že divák si vás zvolil. Máte silné divácké zázemie? Mávame vypredané, takmer, ani nie, že takmer, všetky predstavenia. A ešte máme vlastne akože davy našich študentov, ktorí sa chcú vlastne dostať na tie predstavenia, aj ľudí z ulice alebo mladých z ulice. Takže porušujeme bezpečnostné podmienky a ukecávame požiarníkov. Je to tak, no. Ale to je na tom pekné, ten festival, že ľudia sedia aj v uličkách a sedia aj tam, kde by možno nemuseli sedieť. Že sú predstavenia, ktoré sú totálne vypredané. A to tí mladí potrebujú, hej, ten potlesk. Projekt Istropolitany, ktorý pani Varadzinová organizuje, dáva mladým divadelníkom jedinečnú príležitosť medzinárodne sa prezentovať. Vďaka nej, vďaka jej študentom a vďaka finančnej podpore nadácie Vyšegrádskej štvorky každý druhý rok Bratislava divadelne ožíva.